You're listening to Radio YTB, the first Czech and Slovak YouTubers radio. Milí priatelia, možno ste zahliadli na sociálnych sieťach niečo také ako Rádio YTB. Čo to teda vlastne je? No tak Rádio YTB je internetové rádio, ktoré sme založili s našimi priateľmi a kamarátmi a bude pre vás vysielať to, čo máte úplne najradšej. Teda tešiť sa môžete na vysielanie Exploited a To je náš Matúš bude vysielať pre nás tiež, Vidrail bude vysielať Mafus TV, no a ja pre vás budem prinášať každé ráno ranné vysielanie. Veľmi podstatnou časťou nášho vysielania bude aj hudba, ktorú si budete vyberať sami. Pozor, pretože začíname vysielať už od druhej polky októbra. Ak to stihnete do začiatku nášho vysielania, tak sa stanete členmi VIP klubu, z ktorého budete čerpať samozrejme aj isté výhody, ktoré budeme predstavovať neskôr. Registrácia je skutočne jednoduchá. Stačí, ak navštívite našu stránku www.radioytb.com a vyplníte tam všetky údaje. A pozor, pretože už zajtra uverejníme nové video, v ktorom vám povieme viac o jednej špeciálnej akcii, ktorá sa pre vás chystá. Tak nás teraz dielajte, šerujte a čokoľvek, dajte vedieť všetkým kamarátom o tom, že existujeme. A moje meno je Vikiel a každé ráno pre vás budem prinášať rannú show. No a mimochodom som aj riaditeľom celého rádia.